Takže ľudia, a predtým ako začne toto video, chcel by som vás poprosiť, aby ste dali like a odber. Ak dáte odber, bude sa vám dariť celý školský rok a budete mať iba samé jednotky. Dobre, nebudem vás zdržiavať, môžeme ísť na to. Skupina E a F. Skupina E. Španielsko, Kostarika, Nemecko, Japonsko zápasy. Španielsko, Kostarika 3-1. Španielsko, Nemecko 2-3. Španielsko, Japonsko 4-3. Kostarika, Nemecko 2-1. Kostarika, Japonsko 1-1. Nemecko, Japonsko 3-2 body. Španielsko bude mať 6 bodov, Kostarika 4 body, Nemecko 6 bodov, Japonsko 1 bod. Postúpi Španielsko a Nemecko. Skupina F. Belgicko, Kanada, Maroko, Chorvátsko. Zápasy Belgicko, Kanada 3-2, Belgicko, Maroko 2-3, Belgicko, Chorvátsko 1-0, Kanada, Maroko 0-0, Kanada, Chorvátsko 2-3, Chorvátsko, Maroko 4-5 body, Belgicko 6 bodov, Kanada 1 bod, Maroko 7 bodov, Chorvátsko 3 body. Postúpi Maroko, Belgicko. Takže dajte odber pre ďalší.